je tu ďalšie video série PIŠ, série príroda, inteligencia a šach. Je to historické video, pretože ako už ilustruje aj to video na pozadí, vytváram nový šachový termín, ktorý nepoužíva nikto na svete okrem mňa, a ten šachový termín bude riešiť moje mnohé problémy, ako uvidíte na tejto stránke Chess.tempo. Ten termín je privinutie. Je to skratka od slov prilákanie a vidlička. Privinutie. Ukážeme si potom, keď budem pozerať na moje chyby, čo tým presne myslím. Takže som bielý, mám dve veže a dve ľahké figúry. Super, mám dve veže a dve ľahké figúry. Nevisí mi žiadna figura, superovi tiež nie. Prvé, čo mi padlo do oka, je pozícia tejto veže a pozícia tohto strelca. Takže keby som dal ťahom D6, odkrytý šach. Čierny by mohol predstaviť strelca. Takže tým si tu vytvoril takú blokujúcu zónu. Aby som mohol obetovať vežu, čierny by tu opäť musel priňať, vďaka tomu strelcovi nemôže ísť na F7. Potom by som dal ďalší šach, ale chýba tam ešte niečo, by mal možný ústup na to pole G8. Takže toto bol taký výstrel do tmy. Treba to nejako vhodne skombinovať. Ťah D6. Strelec na F7. A čo potom ďalej? Treba hľadať jednoduché riešenia, tak by som jednoducho zdvojil tie veže. A čo keby som tie veže zdvojil najskôr? To by mohol čierny začať utekať cez to pole F7. Takže D6, strelec na F7. Teraz to zdvojenie. Ak by mi zobral čierny toho mojho strelca, dostal by šach. Mal by ústupové pole. Túto väžu má krytú väžou. Sú to nejaké motívy, len treba ten začiatok, ako to začať. Postupom toho pešiaka aj zabraňujem útek kráľa cez pole E7. Takže ten prvý ťah D6. Zatiaľ stále počítam s tým predstavením strelca, samozrejme je možný aj ťah kráľ na F8. Ale keby zahral kráľ na F8, tak to by bol po ťahu veža na H8 mat. Na pole F7 nemôže ísť kvôli strelcovi. Na pole
E7 kvôli tomu pešiakovi, to je dôležité. Takže kritické bude, čo zahrať po strelec na F7. Takže D6, strelec na F7. Teraz by som zdvojil tie veže a hrozím matom na H8. Čierny by mi mohol vziať toho strelca. Ja mu dám šach. Ustúpi práve na to pole F7, ktoré mu uvoľnil ten strelec. A čo by som teraz zahral ja? Mám tu tú väžu. Král je na F7. D6, strelec na F7. Ako zabrániť tej výmene? Keby som to zobral ja toho strelca, strelec na F7, kráľ na F7. Nič by z toho nebolo. D6, strelec na F7. Čo keby som teraz obetoval tú väžu, ako som to počítal aj predtým. Väža na H8. Čierny by musel tú obeť prijať. A ja by som teraz nešiel hneď väžou na H8, to druhou, ale zobral by som najskôr toho strelca na F7. Král je v rohu, takže ten strelec je vlastne visiaci. A potom, ako zabráni bielý čierny matu po väža A na H1? Myslím, že nejako. Takže myslím, že mám riešenie. D6. Ústup kráľa na F8 mi prišiel mat. Predstavenie strelca. Dám najskôr šach väža na H8. Ak ma zoberie, najskôr zoberiem toho strelca. A hrozí tu jednoťahový mat. Obranu nevidím. Takže D6. Teraz väža na H8 musí ma zobrať. Teraz kľúčový ťah strelec na F7. A ťahu väža na H1 nemá ako čierny zabrániť. No a teraz väža na H1 mat. Tak, rekord 1688. No a teraz si ukážeme to privinutie v praxi. Tak, tu som bielý. Tu nebude žiadne privinutie, tu bude jednoduché branie veže. A uvedomenie si, že nesmiem byť nenasytný. Ťah strelec na G4 už nie je možný. Tento bod F2 je slabý a skončilo by tu pre mňa matom, tak sa vrátim vežou na E2, kryjem si aj pešiaka na B2. Chyba číslo 2. A tu nastupuje to privinutie. Tu som zabudol na to, aká je materiálna nerovnováha, že mám o kvalitu menej. Videl som tú vidličku, ale to by viedlo iba k zisku kvality. To nestačí. Tak tu je riešením privinutie. Najskôr prilákam dámu na miesto, kde ju čaká smrť po vidličke.
privinut je vilička privi. A ušlen pomením, čo super ponúka. Privinut je v praxi. Teraz to bolo, myslím, že toto. Nie, nebolo to ešte len druhá úloha bola. Takže chyba číslo 3. Ďalšie privinutie. Prilákanie dámy na smrteľné poličko D2. A dáma je po smrti. Prilákanie vilička. Privinutie. Vidíte, že privinutie už vyriešilo dve moje úlohy. Dve moje chyby. A toto je takmer privinutie, pretože najskôr nasleduje prilákanie, to je toto pri, ale teraz nenasleduje vilička, takže nie je to privinutie, toto by som mohol nazvať primat. Prilákanie, po ktorom nasleduje mat. Tento ťah som nenašiel a teraz je ten mat. Takže je tu to prilákanie pri a na konci je mat, takže toto by som mohol nazvať primat. Takže vraciam sa späť. Úloha číslo 2. Máme ešte asi 19 minút. Takže pokračujem. Som bielý. Mám dve veže, ľahkú figuru. Super. Má dve veže, ľahkú figuru. Visí mi jazdec na B5. Čierny má všetko pokryté. Okrem dámy, ale tá dáma mu nevisí. Tak čo zahrať? Dáma je trocha zatúlaná, ale má k dispozícii dlhú diagonálu, kde sa môže schovať pravdepodobne. Hlavne mi visí ten jazdec na B5. Tu je lákavé dať vidličku, no vidličku, zautočiť iba na väžu. V tej vidličke chýba druhý hrot. Jazdec na C7. Ústup niekde väžou. Potom jazdec by mohol ísť na E6. Útok na väžu. Keby som mal na tie diagonále dámu, tak by tam bola aj hrozba matu na poli K7. Tak môžem si aktivovať túto väžu, dať im na polootvorený stĺpec. A kde vlastne tá dáma môže ustúpiť? Či by som ju potom nedostal pod tú vidličku? Či to nakoniec hneď nebude to privinutie? Takže keby som zautočil na dámu ťahom väža A na B1. Alebo hneď väža E na B, aby mi tu niekde neposkakoval, tak by musel ísť s tou dámou buď na F6, G7 alebo H8. Keby šiel na F6, tam by tá dáma asi bola v bezpečí. To poskakovanie jazdcom, jazdec na C7, jazdec na E6. To by zobralo dáme bod G7, ale ešte stále má k dispozícii F6 a H8.
alebo zablokovať tú dámu. Možno, že tu pôjde o chytenie tej dámy, aby som mohol tým jazdcom ustúpiť na D4. Je tu pešiak. Jazdec na C3. Tým zablokujem pre tú dámu tú spásonosnú dlhú diagonálu. A zostalo by pre tú dámu jediné ústupové pole B4. Na B3 nie, na B4 áno, na B5 nie, na B6 nie. No a potom by som tam prišiel jednoducho vežou. Takže získať dámu za vežu, to môže byť, myslím, že neprehľadám nič. Černý má pasívne veže. V podstate okrem dámy má všetko pasívne. A o tú dámu by mal o dva ťahy prísť. Nejako pripraviť si jej oslobodenie nemá ako. Takže jazdec na C3. A teraz musím s touto vežou, aby mi ešte niekde neposkakoval po A slepci. Takže veža E na B1. Malo by to byť. Dopadlo to tak, ako som chcel. Takže téma bola visiaca figura. Úloha číslo 3. Som bielý. Mám vežu, jazdca, super má vežu a jazdca. Nevisí mi žiadna figura, ale mám šach. Super má vidličku, tak nejako tak ustúpiť, aby som získal materiál. Do cesty nemám čo postaviť, iba samovražedné pokusy, takže bude to ústup. Mám na výber G2 a H2. Keby som zahral G2, si kryjem aj toho pešiaka. Je krytý ešte aj jazdcom, takže to by bolo celkom dobré. Nejaký ďalší šach mi tu, chcel som povedať, že nehrozí, ale hrozí šach jazdcom. Čím by si čierny odputal jednu ohrozenú figuru. Keby som teda zahral to kráľa na D2, by prišiel jazdec, ja by som musel ustúpiť. A čierny by si mohol zachrániť aj tú dámu. Takže asi to bude ťah. Kráľ na H2. Sice nekryjem toho pešiaka, ale nehrozí mi bezprostredne ďalší šach. Ale hrozí dámou. Nemám krytú túto dámu, tak by som to musel vymeniť. A opäť si čierny zachránil dve napadnuté figúry. Takže vyzerajú oba ústupy nedobre, ale asi to bude kráľ na G2, pretože potom jazdec na H4 by som mohol jednoducho zaútočiť kráľom na toho jazdca. Len zas mi tu hrozí
šahove žrtve. Iný ťak ako kráľ na G2 alebo kráľ na H2 nie je možný. Nejako obeť by nič nepriniesla. Takže kráľ na G2. Jazdec na F4 šach. Môže si potom čierny zachrániť tú dámu. Jazdec na F4. Takže, no keby som zaútočil na to jazdca dámy šach vežou, musel by som ísť niekde s tým kráľom, napríklad na H2. Utočím mu na väžu, lenže tú väžu by mal, nemajú krytú. Jazdec je na F4, takže by si mohol dovoliť ťah veža na G2. Takže ešte raz kráľ na H2. Tu je ten ťah dáma na F4. Nemusím brať tú dámu, mám ju krytú jazdcom. No ale čo iné môžem zahrať? Ustúpiť na G2. No tým by akože asi útok čierneho skončil, ale nezískal som ani väžu, ani dámu, ani jazdca. Kráľ na H2. Dáma na F4. Buď ústup kráľom na G2, alebo výmena dáma. Kráľ na G2. Stále ešte visí ten jazdec. Nemôže s ním niekde čierny odísť, pretože potom by mu vysiela tá dáma na F4. Takže kráľ na H2. Dáma na F4. Kráľ na G2. Teraz by asi musel čierny vymeniť dámy. Dáma na D6. Jazdec na D6. No a teraz si môže toho jazdca zachrániť. No tak zatiaľ som bezradný. Kráľ na G2. Jazdec na F4.
здесь на f4. Keby som teraz ustúpil, dajme tomu na h2. Čieny sa ešte musí postarať o dámu. Ale nemá tu možnosť ako sa postarať o dámu a súčasne pokryť toho jazdca. Takže toho jazdca by som mal získať. Takže kráľ na g2. No a teraz dajme tomu ísť na h2. Asi ísť na h2. No uvidím, ale vyzerá byť dobre ten ťah. Král na g2, sú tam nejaké šance. Král na g2. Dobre. Nemusím rozmýšľať ďalej, jednoducho vymením dámy a získam jazdca. Viacej tu toho nie je. Opačný postup, že zobrať jazdca, to nemôžem, som vo väzbe. Takže mením dámy a beriem jazdca. 1695. Pozrieme si komentáre. Ak by prišiel po tomto ťahu jazdec na f4, to som sa obával. Kráľ na h2. Kráľ na h2. Potom dajme tomu dáma na d5 a mal by som toho jazdca. Ale táto analýza považuje ten ťah kráľ na h2 za chybný. Správne bolo to kráľ na f3. Ja som uvažoval ešte o kráľ na g3. Prečo by bolo chybné kráľ na h2? Tak keby to bolo pokračovalo, tak asi to neurobím. Dáma na d5. Získavam síce toho, čo to bolo jazdca, ale čierny by tu niečo mal. Dáma na d1. Dokonca by som bol donútený obetovať jazdca, hrozí mi tu mat. Šach. A bolo by to vyrovnané. Takže zaujímavé, že správne bolo kráľ na f3. Takže úloha číslo 4. Ak sa nepomýlim, sa možno dostanem na 1700, ale toto by mala byť už posledná úloha. Takže 1700 možno v budúcom videu. Takže som bielý, mám väžu a strelca. Super, má väžu a strelca. Nevisí mi žiadna figura, čiernemu tiež nevisí. Čo je na tejto pozícii zaujímavé? Mám kráľa, myslím, že v bezpečí. Už som sa naučil hľadať jednoduché riešenia, tak dáma na A7. Útočím dvomi ťažkými figurami na E7. Po ústupe
bi bolo ohrozený bod f7, ale čierny tu ešte má obranu dáma, dajme tomu buď d6 alebo d8. Nemusí to byť d6, čak chce kryť, takže ani aj d8, aj stadiaľ kryje e7. Potom by som mohol zahrať veža na d7. Ale čierny tu ešte má dáma na e8. A ten bod e7 drží. Dvaja útočníci, dvaja obrancovia. Keby som ja zapojil potom strelca, strelec na g5. Traja útočníci, dvaja obrancovia. By muselo prísť f6. Alebo branie toho strelca, ale tým by bolo ozrejme ten bod f7. Takže dáma na a7. Návrat dámy, veža na d7, dáma ide na e8, strelec na g5, f6. A teraz môžem si dovoliť toho pešiaka zobrať. Keby som toho pešiaka zobral, čierny ma zoberie, dajme tomu, vežou. Veža na f6. Prehrávam o figuru. Mohol by som zobrať toho strelca vežou. Materiál je späť. Král by musel niekde ustúpiť, dajme tomu na h6, tam by dostal mat, keby šiel do rohu. Nevyzerá to byť zle. Keby som tých strelcov išiel meniť hneď, strelec na g5. Zoberiem a ja ho zoberiem pešiakom. Dvaja útočníci, dvaja obrancovia. Takže strelec na g5. Dajme tomu, že f6. Zobral by som ho. Tak, čo si vybrať? Dáma na A7 alebo strelec na G5. Strelec na G5. Útočím už dvomi figurami na toho strelca. Takže ak by čierny predstavil pešiaka f6, tak ja môžem toho pešiaka vziať, strelec na f6. On ma nemôže vziať so strelcom, pretože je vo väzbe. Musel by ma zobrať vežou. Ja by som mu zobral strelca. Získal som pešiaka. Mohol by som získať ďalšieho pešiaka. No je tam niečo. Získal dvoch pešiakov. Aký je stav pešiakov? 3, 6, super. 2, 4, 6. Skončilo by to, že super má iba 4 pešiakov. O 2 body viacej. Mal by som centrálneho voľného pešiaka.
Škaže tu je dama, no ale strelec na g5. Keby prišla hneď výmena strelec na g5 na g5. Na rade by bol čierny. Tento peš, nemá si vysi tento pešiak. No. To nie je dobre. A hrozí, že keď mi čierny toho pešiaka zobere, tak je to vlastne vidlička. No takže mám problém, ktorý som si uvedomil až po 7 minútach. Ako z toho problému vykľučkovať. Tak asi to bude musieť byť ten ťah dáma na A7. Od toho pešiaka síce prídem, ale už mám tú väžu pokrytú. A potom nestihne prísť. Ak mi toho pešiaka zoberie čierny damov, tak nebude mať ako pokryť ten bod E7. Tak ja idem dáma na A7 a my dáme tomu zoberie toho pešiaka na E4. Ja sa schovám, dajme tomu na H2. Ďalší šach mi nehrozí, ale hrozím braním strelca na E7. A po jeho ústupe hrozím veža na F7. Tak pri najhoršom mám pešiaka späť a mám tam celkom nebezpečný útok. Ten prvý ťaslec na G5 nie je možný. By prišiel šach a prídem o vežu. Takže veža na A7. Očakávaný ťah. Plánoval som ustúpiť na H2. Keby som ustúpil na prvý rad, tak tam dostanem šachy. Keby som ustúpil na H3, je tiež možný šach. Takže kráľ na H2. Prišiel som o ďalšieho pešiaka, ale získam ľahkú figúru. A prídem o ďalšieho pešiaka, ale útočím ďalej. Takže beriem toho strelca. Beriem strelca. On ma bude musieť zobrať s vežou. No, nebude, majú krytú. A nemôžem ísť zobrať toho pešiaka. Takže ja mu zoberiem strelca na E7. On ma zoberie vežou. Ja mu zoberiem vežu. Mám o figuru viacej, ale o troch pešiakov menej. Ale môžem tohoto pešiaka zobrať. Takže idem na to. Veža na E7. Dáma na E7. 1696. Pozrieme si komentáre. Je to rentgenový útok. Je tu pomerne pekný popis, od koho to je. Andres. Dobre. Takže môj čas uplynul. Končím túto úspešnú lekciu. Majte sa.